Hello guys, po dlhom čase zase zo štúdia. Včera som bol u kamaráta, kde som stretol ďalšieho kamaráta a ten sa ma pýtal, kedy natočím kontroverzné video. Odpoveď je, teraz ešte nie. Na tomto svete si preto, aby si rástol, aby si zanechal nejaký progres a nejaký odkaz. No nie vždy to tak je, alebo nie vždy sa to tak darí. Prichádzajú do cesty rôzne kvázi prekážky alebo problémy. Keď máš doslova pocit, že vesmír má migrénu alebo krámy alebo nejakým spôsobom s tebou vtipkuje alebo čokoľvek, tak sa poďme pozrieť na to, čo robiť v takýchto prípadoch, ako sa posunúť ďalej, keď natrafíš na nejaké problémy. Prvá vec, ako vyriešiť viac menej každý svoj problém, je dať si od neho pauzu, respektíve dať si taký menší zoom, alebo nejaké slovenské porekadlo hovorí, že pre stromy nevidíš les. Alebo príslovie, je to asi príslovie, že pre stromy nevidíš les a to je presne to. Ja v poslednom čase všetko, čo sa týka biznisu alebo aj vzťahov prirovnávam k prírode a toto je takisto. Keď je slnko a človek je veľmi blízko k nemu, tak sa spáli. No keď je dostatočne dobrej vzdialenosti, tak príde človeku v prospech a on môže z neho ťažiť a inak prosperovať. Takže takisto je to aj s tým problémom. Proste dať si nejakú pauzu od neho, pozrieť sa na neho tak z diaľky. Vtedy príde to riešenie. Sústredíš sa na riešenia a to je to, ktorou cestou musíš ísť. Cestou riešení, nie cestou problémov. 2. Každý problém je len prezlečená príležitosť. Ja vždy, keď narazím na nejakú prekážku, tak sa pýtam sám seba, že akú lekciu mi život dáva, alebo akú príležitosť vidím v tomto. Ako môžem zase vyrásť. Ako som hovoril na začiatku, človek je tu na to, na tejto zemi, aby rástol. No a ty v podstate dostávaš do života nejaké skúšky, nejaké lekcie, aby si každú jednu zvládol a o to viac osobnostne vyrástol. Takže pozeraj sa na nejaké problémy ako na nejaké príležitosti k rastu alebo k náprave alebo pomoci svojho vlastného osobného rozvoja alebo čokoľvek iné. Takže 2. Pozeraj sa na problémy ako na príležitosti. No a 3. S týmto som mal aj ja veľký problém. Ako 3. by som povedal, neboj sa požiadať o pomoc. Keď si pokorný a ľudia vedia, že to myslíš dobre a že to myslíš vážne, tak ti pomôžu. Pomôžu ti vždycky lepší ľudia od teba. Neboj sa osloviť človeka, či už potrebuješ investíciu do nejakého biznisu, nejaký vzťah vyriešiť, nejakú krízu, alebo si chorý, alebo nejaký iný kvázi problém. Neboj sa požiadať o pomoc. Vždy ti niekto pomôže. Vždycky na svete sa niekto nájde, kto ti pomôže. Zase to prirovnám k tej prírode. Predstav si nejaké jazera alebo moria, alebo čokoľvek a vždycky majú viacej vody ako nejaké horské potoky. A vieš prečo to je? Pretože sú pod nimi. Že sa proste neboja byť pokorní a požiadať o tú pomoc. Takže takisto je to aj s tými problémami, či už finančnými, vzťahovými, zdravotnými a tak ďalej. Takže neboj sa byť pokorný a požiadať o pomoc, byť pod niekým druhým, potom jeho energia, rady, peniaze budú stekať do tvojho vlastného jazierka. Takže verím, že nebudeš len umindrákovaný a vyštartuješ na ceste k naplneniu svojho poslania. No aby som nezabudol, be free.